Po vyliahnutí štyroch sokolíčat sa rodinky ujali ochranári. Pripravenú polobúdku umiestnili len pár metrov od balkóna na strechu 13-poschodového paneláka. Sú vo veku teraz tretie, troch týždňov zhruba. Naštiem potrvá tak 2 týždne, kým sa plne vyperia a opustia hniezdo, teda tú budku a terasu. Podľa Miloša Majdu nie je hniezdenie na balkonoch práve najšťastnejšie. Mláďatá môžu z provizorného hniezda vypadnúť. Aj preto ich ochranári umiestňujú do búdok najčastejšie na blízke stromy, ktoré sú pre nich prirodzenejšie. Len na Bystierci nedávno rozmiestnili búdky pre 7 sokolých párov. Tento rok nám ľudia alebo pracovníci firiem donesli už okolo 60 mláďat sokolomyšiarov, ktoré postupne distribuujeme buď do hniezd vo voľnej prírode, do skál alebo na stromy, alebo do budok, ktoré už evidujeme, ktoré sme vyvesili. No a takto sa snažíme tie mláďatá pozachraňovať. Na sokolov myšiarov v našom okolí si zrejme musíme zvyknúť, pretože za miesto hniezdenia si začínajú vyberať práve vyššie položené balkóny na mestských sídliskách. Dôvod je jednoduchý, práve vysoké panelové domy im pripomínajú pôvodné hniezdiska. Kedysi pôvodné hniezdiska boli v skalných stenách alebo na vysokých stromoch v hniezdach vrán a strák. Aj niektoré páry ešte hniezdia aj na tomto sídlisku. Na bytovky sú veľmi vhodné na hniezdenie z ich pohľadu, hlavne preto, že sa im do hniezda nedostanú kuny a nevyžerujú mladé. Sokol myšiar je veľmi užitočný dravec, ktorý sa živí prevažne poľnohospodársky škodlivými drobnými cicavcami, hlavne myšami a hrabošmi, v lete aj veľkým hmyzom a žabami. Patrí medzi chránené druhy a jeho spoločenská hodnota je 20 000 korún.